Čaute, moje meno je Fire a dnes je to video z Brawl Stars, kde si idem púšnuť 88 000 trofej. Áno, je to dosť ráno video, ale plánujem teraz si viac videí, ako som už minule hovoril. A toto je práve to jedno z nich. Chýbajú mi nejakých, tuším, 28 trofejí, tak dúfam, že to bude aj celkom rýchle. Hrajú proti nám B-Coled a Melody. Ale teoreticky by sme to mohli dať. Dobre, nahrávajte, keď už si tak pýtal. Nemal som nahrávať. No ale tak. A ten gadget. Ten gadget neviem, jen taký zvláštny mi príde. Že viac už chodí ako pomôže, ale tak. To vy viete. Možno keby sa nedal to je poničiť. Ale že by mal nastavený časový limit len. Dobre, tu zabijem to tu, Melody. Nahraj mi. Nedávaj Olinu, nahraj mne, nedávaj. Presne. No, na čo som teraz zobral loptu? Dobre, nahrám. A teraz už to traf, prosím ťa. Musel si toto vypýtvať. Počúvaj. Dobre, no. No, môžete ma podporiť samozrejme odberom a lajkom na tomto videu, veľmi tým pomôžete. Zároveň ma môžete podporiť aj v popisku, máte odkaz na Ko-fi, kde mi môžete ako keby niečo donatnúť. Videli ste ten dojde, aký profesionálny? Ha. No a mohol by som si splniť cenu v to, cez ten Ko-fi, zoberte niektorú loptu. Aj som sa prihlásil ako Supercell kreator, len síce začiatočník, lebo nemám toľko odberov dostatočných, ale na to mi už pomôžete. To si robíš srandu. To mi už samozrejme, že pomôžete, že dobre vyhrali sme. Dobre, no. Takže budem rád, ak ma teda podporíte buď lajkom, odberom, alebo tým donatom na Ko-fi. Môžete mi napísať nejaké nápady do komentárov na nejaké videá z akých hier, napríklad Roblox, Among Us, Brawl Stars, nejaký challenge a také veci prosto. Snažím sa teraz vydávať, ste si všimli, že troška častejšie, možno po tých neviem koľkých neaktívnych rokoch, sa mi zdá, že 2. Teraz troška uškodila tá gazetka, ale to len preto, že ja ju neviem veľmi používať, ale zabil som tu tým mi nahraje, dobre, nenahraje, za mňa zabil bom. Možno som to asi ja tak troška pokašľal, no priznám sa. Teraz hlavne tú gazetu nedávať. A ten bull je dosť otravný mi príde. Nie, ma zabíjať. Prečo by si sa tak tomu vyhol? Dobre, stáva sa. Netreba myslieť na negatívne veci, keď sú v živote aj pozitívne. Tak teda ten boj teda nevyzerá úplne dobre. Tam bolo veľkú dosť, ale ten boj už nie je začínal úplne dobre, ale tak minus 2 trofeje nie je to také, ako to niekedy bolo. Na tejto úrovni už to bolo oveľa viac minus 7 minus 8 aspoň, alebo možno aj viac. No teraz neviem, či nehrajú proti nám proti Excelli. Zavšakaj mňa, no ale tak.
teoreticky druhý nahrajem to tebe a nemal som tu nahrávku. Ale... No, hneď mám lepšiu náladu po tej nahrávke. No, ja som nahral tomuto randomakovi. Ten to chcel vystreliť, ale nahral to oponentovi, ale z oponent tiež z ultinovej strelby nemohol. A najdal už góla. Takže nahradil svoju chybu a nás teraz hodnotia, čo sa mi nepáči veľmi. Lebo už chyba, tuším, iné možno dve hry. Aj. Dobre, ešte je to šanca otočiť. Síce menšia, ale stále je. No, idem sam, či nejdem sam. Nechcem ísť sam, lebo sú tam Daryl Mortis. Ten Mortis ako nie je však problém, ale ten Daryl je väčší. Teraz teoreticky by sa to aj možno dalo. Dobre, nezabil som ich, vy si nahrajte. Nahraj mi, ty nerob trik, čo tu hlavne. Máš šťastie jediné, že si strelil ten gól. Dobre, strelil si ten gól. No ja teraz troška si počkám. Dobre, zachránil som seba, ale toho Rika som ohrozil a on teraz mám problém. Dobre, aj týto neviem, či neskúšaj trice. Odhodil som loptu troška. Dúfam, že to urania, dokým sa zaspavnem naspäť. Ale tlačia nás teraz veľmi. Dobre, mám loptu mám. Hodím 2 sekvencií mu. Teda hodím mňa. Ja zase jemu. A neviem, či ďalej. Nie. Už som nevedel niekde, tak som skúsil aj ten trik sa Diana. Ale nemôžem ma dostať míru práve, ktoré som minul. Ale zase oni chtili viac šťastia majú, neviem, ale áno, super, omylom som je, že ultinu, ktorú som ani nepotreboval. Asi tak ako predtým ten Clancy. Ale on to mi nahradil, ja nie. No teoreticky by to mohla byť výhra ešte, ale teraz som doslašil, lebo som chytil loptu, lebo ho zabíjať dobre. Splnil som obidve kritériá, zabil som ho a jej som získal loptu. Ale zase ju nemám, som mi tam koľkrat, oni mňa zabili. Otis tam je dosť otrávnejší. Ale dobre, Squeak už má loptu, takže aj ultinu a ja mám to ultinu, takže by sme to teoreticky mohli vraziť a máme to. Takže to znamená, že mám 88 000 trofejí a myslím si, že môžem tu už to videjko ukončiť. Ja sa s vami lúčim a čau.